Vysvetlím, že ja mám akurát teraz takú tému, vieš? Presne toto. Jednu vinu, bradu. Jednu vinu, jednu cigaretu. Môžem si prijať. Ja som bol Ja ti dám. Daj im cigu. Telka strašne platí. Vacho, idem odsodiť teraz fľašu Vy ste do strašne kontajneru, mladí. aby som nebol Šéfky hlavne nesá, dobre. vieš. A normálne to Ale moment. do fľaše. Ale to na to, že je Ekologicky to čistú... budem riešiť. Áno, presne Má. tak. Že my ideme ďalej. Môžeme sa baviť o všetkom, o čom, jak je život bezdomovcov. Osudy ľudí, proste. Pozri, osud. Mám 24 rokov, Proste bez rozdielu. mám 24 rokov, ale poviem ti toľko vecí, koľko nevie ani vysokoškola. Nikdy nevieš, čo v živote- Môžeš sa ma spýtať, čo chceš. Všetko ti poviem. Ukážem ti, ako ľudia tu nás žijú, hej, títo obyčajní kredenci. To je kredenc, to je, keď otváraš a zatváraš. Že nevedia sa správať. Nevedia pozrieť tu na papiere po zemi. Ja stále pôjdem vyhodiť na zem. Môžeš sa ma spýtať anglicky, španielsky. Môžeš sa ma spýtať, čo chceš. Všetko ti odpoviem. A prečo si skončil na ulici? Povedz. Prečo som skončil na ulici? Lebo, Hlavne, pozri, no, lebo otázka bola veľmi dobrá, ale bol som zlý. Nepočúval som ani otca, ani mamu. Aj keď mám 25, mám 2 deti, nevrátil som sa domov do Prahy. A pozri, a musím teraz prežívať. A teraz sledujem život, ako ide. Julča, ako ide život na ulici. Teraz som to zistil, čo to je vôbec byť vonku na ulici. Teraz som to zistil. Pritom mám nejaké vedomosti, ale je to ťažké, veľmi ťažké. Je to ťažký systém, ne? Proste, pre život. Systém to nie je ťažký. Tu je všetko ťažké v tomto štáte. Áno, presne. A to V myslím. tomto, v tomto štáte je všetko ťažké. Vo všetkom. Môžem byť hociaký, môžem byť upravený, môžem mať Wrangler mikinu, Adidas bundu. Môžem ti dať čo povedať, pomôcť ti dať čo k tomu. Môžete na sekundu, lebo teraz ma natáčajú Hej, prosím. do TV naše. No, a úplne normálnych ľudí, ktorí majú niečo v hlave, tento štát odpisuje. Presne tak. Ja si to myslím. Odpisuje. Tento štát odpisuje za to, tento štát odpisuje ľudí, ktorí niečo majú niečo v hlave. Neodpúvaj. Prvýkrát v živote som ho videl. Presne tak, ja som to myslím takisto, že je to tak, ako hovoríš proste. Daj mi otázku ešte, keď aby som ti... A poďme sa tu baviť s našimi kolegami a proste tak všeobecne, že čo... Teba Teba nebudem točiť, a keď nechceš, to nebudem točiť. Jasne, dobre. Adiže. No tak môžeme prejsť na ten zemepis, vieš.
vám to dobre išlo jednoducho a vieš veľa o tom, vieš. Neprejde Tie to. hlavné mesta Ale napríklad. vie to, však si Však vidie. vie to, vieš, ale ja to chcem natočiť, vieš, že... Kde nemusíš dávať ako Európu, Vieš, čo môžeš si- mi dať celý svet. Vieš čo si stiahni? Jednu vec si stiahni. Lebo hladný. Či si ty hladnému neverí. A vieš čo to je hlad? Najväčší nepriateľ človeka. Že budeš vraždiť. Podám ti víno. Hlad je najväčší nepriateľ človeka. Teraz ide druhý. Hlad. Hlad? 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 Je To potom. je, Kde zdobíme a nemáš. to je najhoršie. Najhoršia vec, Čo? ktorá môže byť. To je... Žiadne víno, žiadne Ináč to víno. som presvedčený. Najprv. Môžem opäť tak. Prvá vec Ale nie je treba govoriť, to je niekde najesť sa, zrovna. až potom môžem ísť piť. A budeš Na to vraždiť, zabiješ. Nezabijem. Prečo? Zabiješ. Ľudia, ktorí sú normálni. Počúvaj sem. Ja budem si, ty budeš hladný. Tak to ti verí. A ty ma akože budeš, zabiješ pre hlad? Ja, ale ty si teraz nepochopil ma, čo som povedal. Ja budem sitý a ty si hladný. chceš, to Tak ja budeš ti mať. verím, že ty Tak si ja budem mať. hladný. Keď ja som sitý. No nie, lebo ty nevieš, že či on je fakt. lebo- Dám ich dočítať. Idú do Nevadí. filmu. No a teraz tak ti poviem. Čo je najväčšia, najväčšie trápenie na svete? Najväčšie? To, že teraz nemáme kde ísť. Toto na nás. No vidíš. A najväčšie trápenie je aké? Že nemáš čo do úst. A ty nemáš čo do úst. No ale keby som nevyžobral, tak by som nemal. No vidíš. A keď pozrieš kradnúť a ťa chytia, a co spravíš? A hlavné Ináč mesto to je Slovenska jaké? vlastný A systém. jaké? Že by som sa vybuchli, to- zlatý chvál. A ešte tu vlastne všetky. Lebo on nevie ani, ona nevie, kde, v ktorom meste sa nachádza, vieš, a No ideme. No, tak môžeme začať. Počkaj, lebo robí zo mnou reportáž. Vieš, čo je report? Tak Ferry bude dávať zase tie Otázky. štáty a otázky. Proste. To ty sme už prebrali. Ale to treba natočiť podľa mňa. Nie, treba to natočiť, že by sme dokázali to, že bezdomovci nie sú hlúpi, chápeš, vedia Nie veľa vecí. všetci, tak, Nie všetci. Ríšo, nie všetci. daj mi No ale keď už taký o tom je, dobrý. chlapci, Daj mu cieľu cigu. počúvaj. Na to, O že čom, teba- prečo toto je? počkaj. Čo by Prečo to- to- toto je? Teraz oni robia reportáž pre školu. Prečo toto je? Že my, Ale oni nerobia toto. Ale keď mu budem hlavne... My robíme do školy. Ty môžu povedať, že jak si to... Počúvaj, môj postojané, zlatý. že to môže byť na jednu krajine. vec si poviem. Ale to som Ty sa keď povedal, toto on to natáčaš a toto všetko, však To to sa všetko dozvie vedel. celý svet, lebo to sú médiá, Neuveril nie? by si, brat. Či nie sú? Ale on to nebude. Nemusí sa to dozvedieť celý svet, ale to Ale není to je už podstatné. Lenže Sa vláda nech sa za to hanbí, jak my žijeme. Ale to je pravda a my sa to pokúsime dostať pozri, proste a my to niekde vieme. ďalej, aby... sa A môžete sa všetci aj vyjadriť k vláde napríklad, že aký máte názor, že čo by ste proste... Čo ja by som? Všetky, jak dá kedy Hitler. Do plynu ich. Ale to daj, daj. A ty, Všetky do plynu. ty čo by si odkázal našej vláde? Našej vláde. Lebo vieš čo ti poviem, jedna svinia odišla od koryta a druhá príde a sa nažere. Áno, áno. A hlavné je, nechaj toto, čo som nažral, nech je pri Áno. korite, že tá nová Pri nežrala korite, zase. pri korite sú len svine. Tak to iný, Takže- by bol pri korite. Takže svine sú pri vlade. Presne tak, presne Všetko tak, ty ja to si to vieš. myslím. A vy ešte Vieš, im všetko. fandíte vo Nie, šelinku, my prídu vo- za A starý teraz ja ti chlapík. ukážem. Prepač, príde 16-17 ročný chlapec, a on nemá šajny o živote. Aj tak mi to nevyváži. On nemá šajny o živote. A on No a si ty čo príde si myslíš a o vláde? Čo by tleská si odkázal našej Že mi vláde? toto, čo No tak povedali ide dvaja chlapci blbci, do piči. nevyváži mi to. No neviem, kto dnes. A ty mi kúš víno. Tá ja nie. Ja takisto ne. A my takisto ne. S kľúčami som... Ferry, si vypil to pivo už. To daj im proste pivo, nech sa rozdelia. A nechcem pivo. Natáčaj mňa, idem ja. A vieš, čo ti Dávaj na to môžem otázky. povedať, môj zlatý? Ja som, Za veď som môj, volám sa Rastislav Kozubík. Ty to pamätáš. Volám sa Ale Rastislav zlatý, Kozubík. za dve Ostal som korunky, oku môj na zlatý. ulici. Keď si išiel do Mám školy, dve ja deti. tu 10 si mal.
A môžete mi dať otázku, Hej, tu máš čo dať. sa týka Koľko hodina je? Tu nadáš. dejín, Za koľko? zemepisu, Za chemie, komunistov. fyziky, Za komunistov. Tu ti Čo dávajú je? Za komunistov. čo je Aj mňa všetkého. A za 20 korún. Nech sa páči. Tvoja mamka, alebo tvoja baba. Tak ti Počúvaj. navarila ti, A nadáš. Zavolaj kamaráta. by si sa poslal. Ferry, potu urobíme prvé s ním a potom pôjdeme na ďalších. No. A teraz 100 euro. Tá čo kúpiš? Pozrite, za 100 euro? fačím. Tašku, testu, tašku. Fačím, áno, fačím. Nefačím. No ale- Môžete na sekundu, mladý pán. Nech sa páči. Pán minister. Fačím, nefačím za svoje. Nie, ja poviem ministrovi. Dostal som od Ale môžu. istých ľudí, Nie je hlúpo. od istých ľudí cigaretu. Sprav mi Ďulku. Od rána som Hej! ešte nejedol. Ale to je tvoja. Skúste mi dať vedomostnú Buďte otázku. laskaví, vy spraviť. Môžete, mladý pán? Nie, spraviť. Vedomostná otázka. Pozváme víno. Ja mu... Počkaj. Najnižšia položená dedina na Slovensku. Najnižšia položená dedina na Slovensku. To Také som to vedel. teda fakt neviem. Černá nám pod Brodom, tak to sa. Nie. Asi Na černý Brodom? balók, nie? Asi tam vytestujeme. Lebo to Nájdeme nemôže nič. vedieť nikto. Nájdeme ďalej. Môže byť. No, ďalšia vedomostná otázka. Nižná myšľa, vyšná, Nie, čierny balók. nie, Mne to dá, že čierny balók. Niečo proste zo zájem. Bolo A teraz vybolené tak- dedine a teraz tak ma- fašistov. Teraz tak ti poviem. Prečo Jaromnice, čo toľko ľudia tam zomreli, a nižná myšľa bola zaplavená? Prečo vláda sa nepostarala o tých ľudí? Postarala, ale nie v patričnom množstve. No prečo sa nepostarala? Postarala sa, jak A jak sa postarala, s čím? slabo. Že dostali po vyplatí lamuty. Ideme ďalšia vedomostná otázka. Bude to moje zaštica Kozubík. Ak donesol komunizmus plus. A iné čo to... Plusy. A to ukáž, daj mi, jak to... Otázka, to je otázka. Veľké plusy, lebo Komunizmus ktorí žili pri komunizmu, tá boli doniesol zbudovaní. plusy aj minusy. A sme robili sami pre seba. Áno, a nikto nebol bez domu. Plusy aj minusy. Robotu Každý, A hlad nebol. každý občanskom nebol. preukáze, koho stretli, A musel robiť. Čo? keď nebol, tak ho hneď zavreli do Vieš čo, vieš čo bola takedy stovka zelená? To dneska by si žil celý týždeň za to. Dobre, nebudeme sa baviť o Jak dneska za 100 eurá. nebudeme sa baviť o komunizme, keď sme v kapitalizme. Do lampárne, vieš. A preto to tak je. Čuješ? Tá ja do lampárne. vybijem, daj tu tá smetný som do ptiči. A jak to mám o to? Je hry spiev. Daj do lampárne. Toto je logická hadanka. Je to za... Vedúci, nevieš otvoriť pivo? Určite dole to stlačí. To ja, ale dáme do lampárne a dáme Ale není tu ten zigán. To nie. Tak pozri. Aj toto dáš. Nedávame do lampárne, ale pozri. Opitý. Ja tu, dajte sa mi, ja to otvorím. Ku opitému veľa funguje. Otvorte. A nevieš otvoriť túto Tam je pivo? strašný tlak. Nečím proste. Tam je tlak. Nevieš otvoriť pivo? Pre Boha živého. Daj do lampárne, ma to Chlapci, vieš čo ti môžem na to povedať? Nemôžu. Keby som mal Nemôžu poslať. 17 rokov, 16, ďakujem. A ten rozum, čo mám teraz, tak vieš, čo ti na to môžem povedať? Že to tí ľudia, ktorí sa nakradli, lebo to není s poctivou robotou. To není z jahod v Taliansku. Nemá. Tak vieš čo, najbohatší cigán nebol na svete, aj čo so som ja. zvukom, ne? Počúvaj, Je to zvuk, hej, no. Daj cigaretu. ja viem rozprávať. Troma jazykmi si chcem povedať. Maďarsky, cigánsky, španielsky, anglicky. Môžete ma točiť. A teraz si zober jednu vec. Prečo neutrálny štát? Ktorý je Ale my Švajčiarsky? nie sme neutrálny štát. My
My sme Prečo si vážia stiahli ľudí? sa My sme na slánský začát. štát, ktorý sa podrobí rád. My sme sa stiahli do kapitalizmu. Aj. Ajajajajaj. Ale švác, ktorý na začát bere Chlapci, cigaretu. nie? kto tu panuje? Kto tu panuje? No je, tu není panovačný štát. My nie sme Je. Irak. Vieš, kto tu panuje? Kto tu panuje? Maďari? No nie, to možno iba tu, na to oblasti. Na Slovensku. Maďari. A teraz to tu vidia si nebe. No. Elkezdek A beszélni teraz- magyarul, megmondom, hogy ki vládne. No a teraz Možno, že nie po miansky, Košičania, keď sme- ale 4 slova Tak. nie po miansky. No a my Košičania, čo sme boli zakedy? No, tak Uhorsko, komu patrilo? Jaké Maria. Uhorsko? No, Maria tak- teraz ja. Maria Teria, komu to bolo? Tak to všetko... Bolo Rakúsko-Uhorsko. No, a čo? My sme úri, Košičania. Nie sme. Nie, ale to skade berieš. Uglofíni, vieš kto sú? Maďari a Fíni. Boli dva tých za slovenského štátu. Za slovenského štátu. Mám pravdu. Komu patrilo Košice? Nie Maďarom. To patrilo. Ale Uglofíni, ktorí sú? Video, To už teraz nič. Nie. Lebo Nie, dynastia ktorí sú? zomrela. Nie, dynastia. Totálne. To sú Uglofíni. To sú Uglofíni. Tá služky. Nie. A co To sú? sú Maďari a Fíni. Maďari a Fíni. naopak, ty. Počúvaj sem. Prečo oni, Angličania, Čo chceš ešte vedieť? Ja ti hneď že vysvetlím. ja nechcem nič vedieť, bo ja viem. Prečo oni sa byli Nikto nerozumie. a Íri? Prečo stali za svojou zemou? 100%. Lebo bojovali za slobodu, nie? A videl si film Robin Hood? Nie, šalený som. No Tak vidíš. potom, Prečo dobili slobodu? Prečo dobili? lebo dobili. A čo dobili? Čo dobili Angličanov? Nedobili nikoho. Nerozprávaj. Nie. Lebo Írsko patrí pod... Pod čo? nie? No, pod tú kurvu. Alžbetu. Veľká Británia. Pod Alžbetu. A kto patrí pod Veľkú Britániu? To Vymenuj mi štáty. Aby si schoďoval. Tak, všetko patrí. No. Len jedna vec. Vymenuj mi nepatrí. štáty. Amerikani, lebo to je veľmoc. Amerika patrí pod Veľkú Britániu. Nepatrí. To je veľmoc, ale ináč. Toto je neutrálne štáty, všetko pod ňu. Nie. Nie? A radšej nie. Na to bratu máš... Pod Veľkú Britániu patrí, vieš kto? No, Anglicko, tá Anglicko to je samo... Škótsko, No, Ale a čo ešte? nerozumiem. Írsko, Muzik, Severné Írsko, Wales. Tá práve, že Škóti nie. 100 hrebeň asi. Škóti nie. Škóti nepatria pod Nie, a Anglicko. kde patria? Nie, lebo oni sú slobodný štát. Tak preto sa s nimi... Great Britain sa preto volá, lebo sú tu. A ja ti teraz poviem. Vieš čo je Great Britain? To ti každý povie. No čo to je? Že Tak Škóti... Sluto mal pravdu. Maďari prišli na koníkoch. Na zážaj. Skriv, Ja Maďar že som. opozíciami Slota, koniami. vieš, jak čo je? A teraz Slota je hlavné druhý mesta, výzvuk. nehlavné mesta. A Slota. začneme rozhovať. Vidíš, čo ma napadlo? Na Maďarov, do Maďarov... Germanské jazyky. Kyseliny. Ktorí sú To je Germáni? mater povedal. Kto sú Germáni? Povedz mi Germánov. Germánov. Vymenuj mi ich. Germánov. Takže ideme. Ako bez moci. Ide. Ja viem. Germánske národy, hej? Germánske národy, áno. Nemecko, Áno. Rakúsko, Áno. To sú nemecké, to je jasné. do polovičky Švajčiarsko. Lebo tam sa rozpráva troma jazyky. Ani neviem. Tam sa rozpráva On francúzsky. strašne veľa vie dopíši, pijak. To šli. Ja neviem, čo to je za chlapa. To boli Á, Poliaci. Takže ideme ďalej, hej? Ideme ďalej. To boli Poliaci. No to si viem. Poľaci, To sú to bolo slovanské takedy národy. v Rusii. To sú naše národy. Nie, Slovenské. A prečo boli gardisti a s Hitlerom jednu vec mali? To bola druhá svetová. Ty si bol partizán, Nezadali Báro? republiku. Chlapci, Partizáni kto bol? to bol chudobný národ. Partizáni? Áno. Aj my sme. Ruda hviezda, červená. Hej, To tá bol chudobný presne. národ.
Ideme gdje slovanské Ty si narody. sa asi pomýlil teraz. Ja ti vymenujem národy. No. Germanské. Germánske. No poďme. To sú aj vikingovia. To sú germánske. Dávajme Norsko, Dánsko, Švédsko, Norsko, Dánsko, Nie, Fínsko nie. Fínsko. Lebo to je uglo-fínsky národ. Áno, potom sa vrátime. Švédsko, Fínsko, Norsko, Švédsko, Norsko, Dánsko, Chlapci, Nemci, počúvajte sem. Švajčiari, Gardijskí Rakúšania, diváši. Nemci, automaticky, že prvý deň Švajčiari sú na na poli, svete. počkaj. Nie, že na Tam poli, máš ale tri asi. jazyky. Počkaj, ty to. Naučil som sa to z toho, z elektrodomu teraz. Germánske národy. Daj, Slovanské poď. menujme slovanské národy. Slovanské mám vymenovať. Slovanské vymenujem, keď sú také straje. Takže ideme. Boli by ste v Polsku da kedysi Osvečenie. A to nie. A ty si tam bol? Baba, Si keď videl sa to tie volá- okuliare? Si videl to tie botasky? Vieš čo, brana ťa zabije. Len keď vojdeš, Ináč je nuka. to Už pravda. tam Sme raz, radi, ale že šípaš. pijeme, ale vymenuje. Len keď vojdeš, nuka. Menuj Už si slovanské hotový. národy. Slovanské národy. Slovanské Tak národy ideme. menuj. A tam miliardy ľudí zomreli. Ticho. Ticho, Slovanský ticho, národ. bradu. A toto natáčaj. A kde to, Natáč- vieš čo? Toto vieme. Toto natáčaj. Mydlo. Hej, bratu. Slovanské. Ani ty to nevieš. Slovanské. Ideme. Slovensko. Ideme prvé. Slovensko. Slovensko. Počkaj, prepáč. Budeš Jak ticho som na videl, On to je ti veľmi pri novú múdry. komoru. Slovensko. Veríš mi, že som odpadol? Česko. Česko, samozrejme, rozprávajte mi sa. Odpadol. Celé juhoslovenské štáty, takže ich Celé vymenujem. juhoslovenské. Vymenujem. Netreba. Sála, tá Múdri porozumejú. A teraz si zober. Bulharsko. Také A malé to? devčatka. Deti. Také, Táto pánky po regáloch, Počkaj, ale už natočíme ľudia prvá. neboli. Ideme teraz hore. Litva. Litva. Fotky z toho. Nie Ja slovanský. som tam bol. Ja viem, To nie je Samozrejme, Cez že školu, vieš. Samozrejme. Litva. Jak som toto Litva. Nie je A slovanský. teraz keď si Litva. uvidíš, Ukrajina. Ukrajina, Estonsko. Litva, a Estonsko to nie sú v je. regále. Samozrejme, že je. Utekol by si tam. Nie je. Ti hovorím, som odpadol. Estonci. Smysl riadne. Totálne Samozrejme. iným jazykom rozprávajú. Litva, A to tá Estonci. pec, Totálne to palili iným ľudí jazykom zaživa. rozprávajú. Nie sú slovanskí. že ťa chytil Tak tam nie za sú nohu slovanského. a už si išiel. Estonsko, že nie je slovanský. Vieš čo to je? Bielorusko. Len nechci to zničiť. Rusom patria. Teraz čo, neviem, ste videli to správa? Zle. Museli ste to vidieť. Zle. Čo bola to tá Takže lepší to som. tá Hej, ministerka. bratu, môžeš ma to. Víral som. Jak ona sa Litva volá, a Lotyšsko nie sú slovanské štáty. A jak rozprávajú? Anglicky? Úplne iným jazykom. Čo ktorým teraz nebolo. bolo asi 2 týždne dozadu je... Dávame dole, Čo? ja som nehal. Počkaj, prepač. Ja teraz tu sa bavím s Ona sa chlapcom. volá, že... Čo som Čo hovoril, tam pošli juhoslovanské, hej. sviečky Tak popáliť ideme. a toto všetko. A to sú všetky. Ideme. Jak Slovensko. volá to To sú tá všetky Slovensko, Chorvátsko, Srbsko, Čierna hora. Čo na hore nie? No, Ale matky do Zase nie, ti hovorím, že nie. Neviem. Nie. Nie? Nie. Jak sa volá to tá minža, čo je ministerka? Bola Moldavsko. Románske. Čo ju jedli dole teraz? Čo... ministerka Nie. sa volá. Jak sa volala? Ja ty vieš, jak sa Jak ona volá? sa volá to tá svinia? Ja sa nezaujímam politiku. Nedáš, že rozhodoval zle. A vieš, čo ti poviem? A mám ťa. Jak videla? A Moldavsko, to je Osviečim. hlavné mesto Moldavsko. Neviem, ale Tá sa nie je pošíkala. slovanský štát. Sa pošíkala a Je to prezliekla sa. takisto slovanský A štát. je to bolo v novinách? No aj v správach. Tak Moldavsko. to asi 2 týždne je dozadu. Áno, A nie? hlavné Čo mesto. ľudia tam pošli paliť sviečky. Hlavné a mesto všetko. Moldavska. Neviem momentálne, ale Moldavsko 100% nie je slovanský štát. Nie, a jak rozprávajú tam? Uglofínsky určite nie. Románsky. Románsky? Jak Rumúni. Nie. V Moldavsku sa rozpráva pomaly jak rusky. Úplne Hlavné iné. mesto je Kišiňov. Ale Takže už ideme nie je Ukrajina. slovanský. Ďalej. Ukrajina je samozrejme slovanský. Nie, že... Chlapci, Što хочeš, to zradíš, to zapomíš. jednu vec vám poviem. A to si zapamätajte. Samozrejme. Ja ešte dám rok a pol. Čo som ešte nepovedal? A kávo. Ale Slovensko dva ide si do povedal, piči. čo nie sú. Lebo si Ale- zober. Jaké dva? Na to, že Keď si vidíte No len telesprávy. povedz mi. Teraz, jak oni To vieš, sú sú tí- čaji.
Bratu, povedz, Zajeba. že jak Nie to- sú. On mi hovoril, že dva, ktoré nie sú. Rumúni, nie. nie Rumúni. Moldavsko, Bulhári som povedal, že sú. Bulhári sú, Slovania. sú Slovania. Rumúni sú Jeden takisto ugrofíni. Nie sú. Ti otrne Sú hlavu. ugrofíni. Rumúni sú románsky štát. Nie, sú Veľmi ugrofíni. Takisto Rumúni čo sú? ako Maďari a Fíni. Románsky. Románske, nie slovanský. Nie, Románsky. románsky. Románsky Dobra, štát. ty si upíra, lebo čo? A možno, Tam sa dobre. rozpráva o Dracula. Rumúni sú patria Pozri, kurva. Dracula. A teraz to to. To je Počúvaj, Dracula. toto Nemá boli, mozgu, zopiť. vieš čo boli? Kočovní cigáni o lásky. Rumúni, Najviac cigán. Áno, Tam kočovní je najviac cigáni cigán. o lásky. Ale ako románsky národ, oni nie sú vaši cigáni. A teraz tak ti poviem, prečo my sa líšime, A prečo si toľko odhasil? Románsky štát, Rumúni. a prečo Vieš, my po čo sa spadá? A cigáni toto to. líšime od Spadajú lásky pod štáty. cigánov? Španielské, No, talianské a portugalské. No vysvetli mi A ty, tieto že- veci sú románske Lebo oni na štáty. nás, Mám na pravdu? obyčajní cigáni hovoria Rumúngi. Mám A pravdu? oni sú nie. Jak? Tak ako- Rumúni, románsky štát. No. Patria Tak medzi ako kotina. Talianov, Daj sem. Španielov Jaká Daj mi- kokotina to a je? Portugalov. Ríšo, daj mi dofajčiť. To nie, a študuješ tu? Nech Neviem, či vysvetlím. Rumúni... Rumúni nie, to je románsky A štát. švédsky cigáni, čo sú? Francúzi nám patria. Ej, Tak Francúzi všetci v nám živote cigáni neboli. Neboli? Mamo moja, tak kde si chodil do školy? Tak to je kočovný národ. Švédi, Áno. Švédi, vieš čo je? Švédsky o lásky cigáni. Švédi je, vieš čo? Kočovný národ. Vieš čo je Švédi? Všade Švédi, čo vikingovia, sú? hej, zabíjali. Tri ľudí, kolónky. Tri kolónky. Prečo To na je- nás rozprávajú? To je kráľovský štát. Dostal Počúvaj, som ho. prečo na nás Románsky rozprávajú lebo viem Rumúngi? to. Románske národy. Rumunsko, Španielsko, Taliansko, Portugalsko. Románske národy. Ty sa asi netrafil. Germánske. Portugalsko. Nie, nie, nie. A Portugalsko plus to. hej. A ty čo myslíš, Andalúziu alebo čo? To je. Ne, Romania proste patrí pod... Pod románskych Ku národov. tej Azii, ne? Ku tej, ku Španielu. India, Trošku sa Indii. povedal. Eza. India. Sýria. Syria. Židovské toto veci. Taliani patria pod románske národy. India, Sýria, Irak, Irán a Afganistan. A v tom som chcel. No, také na co. Islamské národy. Dej sa. Tak, Dám ti 100%. Čo mi dáš? Otázku nejakú? Už si ojebal sa. Románske národy. Románske. Francúzi, Španieli, Portugalci a A Rumúni. čo si spadol pod elektrodom? Tutaj, keď máš internet, tam ti vynie, že zjebal. Románske národy, hej. Románske. Románske. No jak Nie, sú románske národy? Veď teraz ti to vysvetlím. Rumúni, keď ľudia sa mešali jak Maďari. Ale ty miešaš Španielov, Francúzov a Ale to sú Rumúnov. oni. A teraz Oni si nepatria zoberiem, pod nás Slováci. prečo oni o lásky rozprávajú? A prečo my, My nerozumieme. obyčajní cigáni sa nelíšime v Ríne? Takže mám pravdu? Mám? Nie, my sme nikdy neboli slovanské Lebo národy. kúkaj, my Aha. cigáne, My My povieme- neboli slovanský národ, to ja nie som Maďar. To my iba S slovanskí. Rumúnmi. no ale Rumúni nie sú počkaj, slovanský my národ. cigáne hovoríme na matku mamo. No. No a o lásky cigáni prečo hovoria mami? No a prečo ja to, ja skáďam Toto ale No, už poviem pravdu svetu. Pozri. Abo na deda. Toto poznám. Učił Polski som sa, cigáni hej, jak takto, rozprávajú? učił som sa skúšať. Papo. Germánske národy. A my cigáne Tam je v rozprávame poriadku, papu, hej, no? akože není v poriadku, lebo nemajú ma Normálny povie papu. No a o lásky nájdeme, papu. hej. Ale slovanské. No vidíš. A Abo my románske, cigáni, nie rumunské, my cigáni, románske. počkaj, prebač. A Rumúni spadajú pod románske. my cigáni Však to sú hovoríme jak na uja Francúzi, báči. Taliani a Portugalci. A o lásky jak hovoria? Nano. Áno. Áno. A skladá sa sme teraz. Z Rumúnska. No, my cigánsky na tete hovoríme nena. Román.
Olášky cigáni jak go Ja viem, že mám pravdu. Nana. Jak? Ale Nana. viem, prečo si o tom Nana. vieš o tom. Pre Boha. Nie, len ty vieš o tom. No, a máme jednu. Vieš o tom. Ja som pozorovateľ. A začína hlavné píše. mesto Poďme, Indie, jaké koľko je? máš poďme rokov? sa prejsť No, tu poďme. pod Koľko máš rokov? 23. Mal by si vedieť. Hlavné mesto Indie, jaké je? No, alebo je to také, takže uhadol si. alebo také jedno ľahké slovo. My povieme cigáne na devča A čaj. hlavné mesto Česka, jaké Čaj. je? Miričaj. No, a olásky cigáne jak povedia na Ale čaj? dostal som ho na románske. Šej. No a hlavné mesto... No, alebo my cigáne na chleba povieme chleb, máru. A olásky jak? Maroro. Na, márno. Marnotratný. Márno. Lenže tam veľa Dostal seká som ho. maďarčina. Do olásky. No a jaké hlavné mesto je? Hlavné mesto, jaké je Havaju? Sú románske národy, germánske a slovácké. A Honolulu A nepoznáš? v tomto som totálne vyhral. A ty to o tom ani nevieš. Malo si to- Nepoznám Honolulu. A keď bude sedieť, A kde to je? Mám to tak. Jako? Mám to pravdu. Íď ďalej. Angličania to sú jak A Honolulu je v jakom štáte? Germania. Honolulu kde je? No, No. dozadu. Angličania sú Germani. No tak to si... Nie, že môže byť. Nemôže byť. Sú. A to... Nemôže byť. Angličania sú Germani. To není Či sú vôbec germánsky národ. pravda. Ináč Nie. to je Germánsky národ sú Angličania. A teraz ja si tu naklakám na koleno a budem boskať to tú dlažbu. Sú. Angličania Sú. na to má nie, ktoré musí... Sú Germáni, Angličania. Vyhral som. Angličania sú germánsky národ. A po nich spadajú. Germáni sú Počúvaj sem, Daj. bol to ten A císar. všetci severani. Či... Ale Císar. potom už máš ako severanov, vikingov, ale to oni všetci sú Tú Germáni. danú rodinu, čo vyvražili, jak sa volá to tá piča? Takí Kelti, ale jak to mohlo byť? Anastázia. No, Veľa telenovely pozerá, to nič. ale to je skutočná pravda, chuju. Anastázia, koho dcera bola? Anastázia, koho dcera bola ty? To bol jej otec. Keď už si taký chytrý. A poďme rímskych, ideme na rímskych. A nie, teraz so mnou rozprávať. To bol jej otec. Anastázia. Hej, Ale ty už až do Ruska si sa posunul teraz. no. Prečo vyvraždili? A vlastná rodina Angličanka Alžbeta zaprela svoju vnúčku. Počkaj, ja ti dám logickú otázku. Tam mne nedá, lebo ja ťa položím spať. A ty si vždy ja chodil do školy. Poza školy alebo do Počúvaj. školy. Americký prezident ako sa volá? On kokot mu do nosa. Ten černo. Ja te A vidím. jak sa volá? Samozrejme, ten Černov, Napoleon, nie? Samozvaný císar. Jak To sa sú volá francúzsky germánske prezident? národy. Vieš dobre, že je to pravda. Nezajíma ma. Nenadá sa, a môže. Jak sa volá slovenský prezident? O, tak boj zedu. Ešte rok po vládne Gasparovič. Jak sa volá? Vieš, Polský to Ty bol? už veľa vedel a vyhral. Vieš, to bol dobrý prezident. Pán doktor Husák. Gustav Husák. No, lenže doktor bol. Ale Doktor vtedy bol. sa volal ináč. Ne? Toto natáčaj teraz. Volá sa pán doktor vtedy Husák. Volá sa Počkaj, Sudruh aj Husák. natáčaj aj pán. Aj kevku natáčaj. Je čistím si zuby. Teraz môže... No, a to bol Do predseda vlády. kamery si čistí. Šimon, To bol predseda vlády. predseda Pri vlády. Husákovi. Biľák to bol kokot. Je to bol Alexander Dubček. Tak, Není pravda. Biľák bol kokot jak mraky, krajčí. A neštrougal.
Roga bol ešte väčší kokot. To je nás počuť, to len počuť. Dobre, a vôbec. v 86. ktorý bol americký prezident? Nemôže nič neozaj. Otec. Oj, ty si komunista, ty komunista. Ale to je staré. Čo si mi povedz? Mohol si iné voliť. Ale vaši rodičia... No vieš čo bol? Mohlo sa voliť niečo V iné? 92. Kamu ešte bolo Československo. Kto bol? Všetci nasledoval. Nemohol si zrobiť nič. Havel bol. Pamätáš? Tak to bol. Pokiaľ sme sa neoddelili. A v 93. ktorý bol? O, tá môj otec a moja mama. No bol v určitých veciach. Takí chlapci nevedeli, čo púšťať veci. Ja ťa zničím na tak dá. Tá nezničíš, lebo nemáš na mňa. Tak daj mi ty otázku teraz. No, a jak sme sa oddelili, Kde boli my také? sme prezidenta nemali, a kto vládol? Lebo sme ostali len slovenský štát. Alexander. 3 metry. A taký veľký kokos. Sorry. Čo ho zabili za Potom ideš to? robiť, Dubček. krádlo, potom... A on čo bol Dubček? Tak ho nestihol položiť nohu. Jak sa volajú toto obchody za komunizmu? Rio. Priori, hej. Priori. A kto bol vtedy prezident? Bol nejak... A nikto. Boniem asi, ne? Pokiaľ nezomrel. Alexander Dubček, kto bol? Aj Boha živého se pýtam. More. On bol... Kto ho položil do basy, do piči z tebu? Do basy? A nikto do basy nepoložil. Nerozprávaj. Možno v 60 rokoch. Oni nevedeli, čo majú robiť. A to kto bol taký kokos? Potlačiť. Alexander Dubček, to bol jeden najlepší človek. Čo sa týka období Československa. Havel, Dubček, A momentálne... Pavel Dubček. samozrejme. Samozrejme. Tak to všetko boli basisti. Oni- Husák, čo myslíš? Keď ho chceš Ale basy? počkaj, ale tá ide teraz nedá 25 rokov dávať dozadu. Kto ich položil? Oni ešte tam furt bijú, ne, teraz. On teraz mi Husáka... Počúvaj, to bol veľmoc za federatívy. Na federatívy. Brežnev. Leonid Brežnev. No a co? Ja ho pamätám. Lebo? Normálne som musel vlajku pochodiť. Jedna vec. Tak ja môžem vám povedať. Bol on, Brežnev. Počúvaj, ja som prečítal asi 5 kníh a keď mi povieš druhé meno, Leonid. Lev, ja som prečítal asi Potom vieš, že nám to bol nie, dobre. asi 5 kníh. Černienkov? Lev Nikolajevič, povedz mi, posledné meno. Tolstoj. No, a to bol armádny generál. Armádny generál. A nevidel si film? Pred bránami nepriateľ. Prežitý, Nie. ne? Chlapci, to bol prvý tajomník za Husáka. To bol armádny generál. Sloboda. Nie. No ale vám pomôžem na M. Šul ešte nech teraz povie Milan Rastislav Čemánik. Čo? Nie Martin Zur. Nie Martin Zur. Martin Zur. To neviem. A to ktorý bol? Takže ak to taký Talian by bol. Kúpi víno, brat. Martin Zur bol zlatý. A to si nie. Neviem. Ale to chcem na zaplatiť. A to sa pýtať toho deda do tvojho oca. To bol prvý za Husákom. Prvý to bol. Ja, Martin Schulz. Armádny generál, tam už väčšia hodnosť nebol. Svoboda. Boli ste bol vojak? Svoboda. No, tam môj kokot bol. Ale ja tu vieš, No, však potom je. ja prišiel a potom bol... Chlapci, kto bol z vás vojak? Vojak. Ja som vojak, nebol. Toto natáča. Ale bol som styčná pas. A ja A jak je to jedného som otočný? mluvil,
Čo? A dostal som Hodnosti sa jaký? 3 dní po službe na vojne. Od Čo? najmenšieho po najväčšieho. OK, od najmenšieho po najväčší, aký to hodnosť. Jaké hodnosti sú? Neviem to nič. No a ja. A vidíš, ja nevšak. No povedz teraz hodnosti, lebo on povedal, že... Vojak, svobodník, 10, čatár, podprapočík, prapočík, nadprapočík. A potom sú tie Olympijské hry. podporučík, poručík, nadporučík, major, kapitán, plukovník, Naopak. generál major, Kapitán je- generál major. Dobre som povedal? Nie, Na to si nie, natočím. kapitán je pod Áno, majorom. bolo to presne, brat. Presne som ti povedal. Taký kokos. Lebo ty máš vážne. Ja mám zata 4, ale mám Ja aj na vojne dobrú mám. kevku. Stále pri sebe. Ale oni sú traja. A toto si vynechal. Generál major, generál plukovník, armádny generál. Ja skladám to ty. Generáli. A už to ty tam Ale to som nechodia. vynechal, lebo to sú boli najväčší. Ja nevynechal, ja som to povedal. Už to ty nechodia tam. A generál major, vieš čo je? Tam Každý deň môže ísť matky do piči. ale nemám takéto párky, jak oni. Ale to nebolo to. Ja si bol na vojne. A nie? A plz. Na boroch. Na boroch bol. A to nebol, to bol baseball. Nie, na Všetky museli. To tu, čo máš teraz zubnú kevku, tam by si šúchal schody a budáre. Jedno, ale to som hovoril. A keby si taký mazlak zadzigal, taká pena, a lizac, a keby prišli starí kokoci, len raz zakričí na tebe, bufet Sahara. Vieš čo? Nebol by si taký muž. Fú! To, čo máš na púčke, zále. A nemohol si späť. Čo? Lebo vnúka Ja si holím kokos. Tam by si vieš čo spravil. A 3 týždne pri mačkách, pri sahuše Toto naučil. nadáča. Záchody sme si. Ja by som sa naučil za... Rozumnú kejku, to je A pravda. nenaučil by si. Ja som si... A to by si dostal bitku? Ale záchody som A musel... pomôžky, co by si rajbal? Ja už 3-krát som bol v base, tam mňa vojna nezabili. No. Ale predtým, keby si bol... Ty si... Dobre by si mohol. ani nežil. Tak opasok by stiahol dole z predsku, 2 dostane stade a si mŕtvy. No, celkom to tak nebolo. A povýšenecké jaké bolo? Ešte vtedy nežil asi Steven Seagal. Lebo hneď by som ich vybačoval. Tá pravda. No, Abo keby kolik mi sa dáš? šmykol na miglu, Ja nemám nič, ale dám ti za to proste to, že ukážem verejnosti, že vy bezdomovci nie ste hlúpi, chápeš ľudia. vieš čo, A to že taká ste rada, ľudia a majú keď si ti povie. jednoducho to vážiť, chápeš. Majú si vás A vážiť. vonka na buzeráku, aj tak. a každému kokotovi sa lutoval. Alebo daj ma do toho. Ja v Amerike robí, ja už nenazaj to. Tam by si magi. Daj dom z toho. Magi. Mne stačí garzonka. A teraz si Ja zober. sa pokúsim proste Teraz si niečo, zober. nejak to Ide si dostať láhnuť. niekde ďalej, ale ja som... Oni trebu. A teraz Ja povedz mu Ale toto. ináč to je pravda. Ja Ide si láhnuť. No, nie, Bol nemôžem. na buzeráku. Samopal si musí zapamätať. Číslo. No, musím. Aká Kon. 47. Ja som mal trošku No, benevolenejšiu Abo vojnu. do lesa, keby si pošol, stačí, že šiška Ale zo ja som stroma zbil svojho spadne. mazáka, A rozumieš? už to ja sereš. som podbil. Dole nohami. Zbil som mazáka. Ja na to vedem. Dal som mu. Abo si zober mes do rezňa, Tu mal dostaneš 8 strahov. ciev, Toto, nerozil nos. čo by to nezňa? Nie, to nie je tak, to má pravdu. Mes do rezňa prahovku by si To je dostal. pravda. A také hrubé brezle No na čo si to, čo to? Ale ja Ale som jedno bol, si musíš prebrať. ja som nebol cigán, prepáč mi to teraz. Som tam bol bielý, Pár by si dostal. ale bol. Češi A to máš nemali asi- radi. Vieš čo Ale to boli z zbojnice, sú Slovenská Vidlička. republika, vieš? A ty poviem, máš na To si sekundu, počul? aby si zjedol Hej, polievku. čuješ, my sme boli A Československá Ale republika. vylej A tam človek ti ten- príde, Štík! no a mne A už si viete, piči. ty jebem. No a jak to máš ináč pravdu. Šulom vidlička. A jak? Nie, to je pravda, on má pravdu. Tam máš na ty čo Ale to robiť? nebol, nebol. Polievku z vidličku si A musíš. máme rozdiel, volali výhodňarov, šalení výhodňar. Ale A čo ja som robili? bol najprv. Prišli nuka, styk! Už jedlo si bol v matkej píči. Čo si stihol, tam len chleba do polní. Na ušu ucekol.
No, a žec koľko? Aj za výjaku. Raz som si opus. Povedal styk. Čo si? A vieš čo robili? Prachovku, čo utiera zem, do vajíčka, do hladkej múky, do brezlo. Ja som jednu zajebal. To čo si to? Tu je prišiel, ideme Tam zbyť. bereš nožík, režeš staré. A vieš, ak som ho Si pozrel. normálny? Ja ty kedy vojde z vojny? Čo sa dostane? A utierak? Aj zo mnou, Taký ale hovorím, utierak? ale to kopí. Mokrý a zašuľaný, Stisni. jak valek. A keď si šiel do sprchy, som jak mal jednu 9 zajebal, na tak dolu. si púkal. No maj Čakaj. takto. Ale nie, on má pravdu. No. Ja viem, čo robíš. Za 5 minút si Ja som musel napravil. byť osprhaný, oholený. A ešte musel si sa pri zubách. Nemali hrať. Do hladka, ešte. A jak? A keď zobral tak šmirgel a tak ti preťahol cez ústa? Ale nie, že bolo. Nie. Nesol za... Bolo to drž. A čo si, nesoro si Ale tak ja zarabal. ja som sa nenechal, vieš. Ináč on má pravdu. No.